Čaute ľudia, ja som Bloody a zdravím vás pri hre Minecraft a tentokrát sme na serveru Able Zones a vybereme si Supermana a teraz vám ukážem tú hru, ktorú som sľuboval. Tak, ide tu o to, aby sme prežili. Takže musíme sa skripať a zabíjať plišerky, ako vidíte napravo, v stredku. Tam nám ukazuje vlna a koľko sme ich zabili. To by to bolo dobré, ale to... Skeletóni ma zabijú, tak či tak. Im to je jedno. Vlk. Neznám. Dobre, tak. Ukážem všetky triedy. No. Vlka netrafím. Ja už viem aj ako to zrobím, lebo... Skúsim to tak zrobiť, lebo v 10. vlne príde boss a... Ten sa nedá zabiť. Tak ja to skúsim tak zrobiť, že teraz tu prečkám do 10. vlny, môže v 4. vlne a už tu Pigman nebehne. Tedy menej v 10. nebehol. Kruté, to je kruté ku mne. Tak tuto prečkáme. Tu budeme stáť a budeme ich tak zabíjať, tu stadik. Iba pavúk cez to vie prejsť, takže za to dosť nebezpečné. Akurát ak bude rovno 10. vlna, alebo 9, tak stadik utekáme. Bo to je kruté. To sa nedá. Akurát nebudem ukazovať čarodeja to, lebo to zlaté brnenie to... Nemáme však stojko, že najlepšie. A keď tu budú lagy, tak to si nemyslíte, že ja mám lagy na počítaču, ale to keď ten pavúk dáva, on má skilly. A on keď ich dá, on ich dáva furt veľa. To za to. To je také ľahké. A ten creeper modrou žárou, to je epické. Vlna 8, to už by sme mohli vyrážať. Vlna 9, ja som si myslel, že to je ten epický pavúk. Ak budete chcieť IP, tak ja vám ho napíšem. Ja už zaraz umriem. No, vlna. Boss. Nie, vidíte, už ma odhadzuje a také to robí debility. On je tu. To nie je možné, dúfam, že sa to ku mne nedostane. No on sa nedá zabiť a to je také no... Skúsime to... Ja to skúsim prežiť aspoň do... vlny 15. Ale keď je nado mnou ten tu... On skôr spadol dole. Neviem, to sa nedá. Ja ho skúsim zabiť. Ja som si... Už je po mne. Tak nič, ja ho skúsim zabiť. Keby som ho zabil, tak to je úžasné, lebo mne sa to ešte aspoň nikdy nepodarilo a možno asi ani nikomu. Sprime by sa nedá zabiť, lebo to je horšie, keď som byl Ender Draka. Kruté. No ale splnil som to. Na 15 za Supermana. Tak dáme... A dáme si, ukážem lukostrelca. Máte všetko kožené, len to je rytier, všetko železné, len meč diamantový. A my si dáme teraz bojovníka, to je všetko diamantové, len meč je železný. A mne sa páči železný meč, to je také reálnejšie. A brnko diamantové, to je také. Keď si všimnete nejakú dobrú skryšu, alebo keď hráte tento server, alebo keď budete ho hrať, tak veľmi rád by som to vedel aj ja. Alebo že by nebol tu kaktus, to by ma bylo. Proste, tak kde... To je veľmi ťažké to prežiť tu. Ale bol som vo vlne 50, to mi stačí. Získal som 3 diaky a... asi 3 truhle z konca, kameň, ten kremeň a také veci. Tak.
A tu. Aha, tu sme boli. Tak, to je veľmi ťažké toto tu prežiť. Nie, tam sa oni dostanú. Najlepšie to je, ale to musia byť dvaja, to inak sa to nedá. Lebo jeden musí odlákať pavúka, že by bol hore a tento môže prežiť jedine, tak druhý. Len tak som sa mohol dostať do vlny 50. Poď. Môže pavúka na tej rány. No, slizová. Toto dáme rýchlo. Aj na servere hral ľudí, takže za to by mohli byť lagy, ale tak. Za to nie sú ani tak lagy, ale... Koľko je XP? Mne to treba, creeper. Mám na 7. Ja som si mal dať toľko strelca a tu ich zabíjať pekne, že koľko ich tam je. To by bolo dobre. Že ma to nenapadlo. A ešte ukážem peklo, aby sme neboli. Ender trapku som ukazoval asi. Tak ukážem jedine peklo. Však on sa spávne kolo vás, toto čo je? Utek. Bože, jak ma to vráca, to nie je normálne. Creeper, nezájem. To je, nemôže, toto je hnusné skilly, aj tam vám to dole píše, boss použil schopnosť takú. Tak tu, on je hore. No to ja idem dole. Ale to je také neférové, ono vás to bude vracať a on sa do tej ku vám dostane. Hnusný pavúk. Tu som ich tak tedy bil. Ale to má... To sa jeden chlapec obetoval. Ani ho nepoznám vôbec nič, ale... Asi to bavil poprvýkrát, no. To nevadí. Obetoval sa kvôli mne, to mi stačí. To je také hnusné z toho skilly. Tam vidíte, že som dostal teraz 7 kameňa, jednu čestku. Aspoň... Neviem, ja som sa tak... Furt sa tak dostávam. Pri vlne 20 zomrem, no. Tak to je. Už nemám ani elixíry. Keby mu... Hral som tu, a bolo nás 20 ľudí na to. A ten boss, to sa nedá zabiť, no. Čo, nebudeme tu toľko rozprávať o tom bosse, čo on je taká celebrita, alebo čo. Budeme sa rozprávať o Minecrafte. Ak máte nejaký dobrý server, tak určite mi ho tam napíšte. Rád sa prídem pozrieť, natočíme nejaké video. 19. Dobre. Sa nepozrieť, či nie je ten čmejn. To nie, áno. Teraz to môžeme dať kľudne na 20. Tu není on, všetko sa dá. Pavúky, to není problém. A ja to dám tak na vlnu 25 a je to... Ohnivo. Shit, bože, tak ma vráca. Problém vyskočiť. Neviem, či to ten boss spamuje do tých pavúkov, alebo či sa aj oni... Myslím, že aj on ich tak posilňuje, alebo ja neviem, na čo im dáva. Lebo tedy to tie pavúky... Tak, teraz použil, vidíte, samý skill, aby to seklo, tak za to sa ospravedlňujem.
23, máme zabitých 32. 3. No ale ich tu je. Aj sa toto loguje, lebo ich tu je veľmi veľa. A keď ich nebijete, tak to je... Fú. Holy power. Máme že... No to je C-čko, to by bolo... Nemôžem. To je škrutné. 0,25, no tak... Dokedy neprežijeme, dotedy ich tu budeme byť. Prežijeme, som to zapovedal. Máme dva hlavných zombíkov. Dobre, ide nám to, zabijame ich. Asi nič nebudete vidieť, lebo ani ja nič nevidím, no ale... To je jedno. Teraz som si zažil... To bola sranda, no. Tak určite to pobaví. Ešte peklo som chcel ukázať. Ja už by som to chcel ukončiť. Získali sme kovadlinu, no vidíte, to je úžasné. A samé veci. Vidíte, tu som získal 3 diamanty. Tu je peklo. Tu je úplne, všetko to je rozbombardované. Tu už nič není, no. To je otrasné. Z pekla tu zrobili. A ak to volá, to je jedno. No proste... Teraz je to škareče, samozrejme aj tu kameň. V pekle kameň. Také nedorobené, tam schody. Aspoň, že pigman tu je jeden. Zlatý nugget. Ďalší pigmani. A nič. Ale veci vám tu ostávajú, keď vás zabije, to je dobre. Verejná čestka. Nič tu nie je. Tak, tu je moja ender čestka. Tak ja by som to video ukončil, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak nie, nedávajte, ani to radšej nepozerajte. A hlavne nedávajte dislike. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Odober, to poteší. Tak čau.